BMW M5 vstupuje do novej éry. Legendárny vysokovýkonný sedan so 40-ročnou históriou vstupuje do svojej 7. modelovej generácie. Výkonný model od divízie BMW M GmbH teraz prvýkrát dostal elektrifikovaný pohon. Pohon M-Hybrid v novom modeli BMW M5 vytvára 4,4 litrový motor V8 s klasickým vysokootáčkovým charakterom spolu s elektromotorom zabudovaným v 8-stupňovej prevodovke M-Steptronic. Jeho výkonové charakteristiky prešli úpravami špeciálne pre model BMW M5. Spaľovací motor využíva špičkovú technológiu M-Twin Power Turbo, priečne uložené výfukové potrubie a upravené odlučovanie oleja. Vyvinie maximálny výkon 585 koní v rozpätí od 5600 do 6500 otáčok za minútu a maximálny krútiaci moment 750 Nm. Elektromotor dosahuje maximálny výkon 197 koní a nominálny krútiaci moment 280 Nm, no stupeň predradenia umožňuje zvýšiť efektívny krútiaci moment na vstupe do prevodovky na 450 Nm. Kombinácia spaľovacieho motora a elektromotora sa drží rovnakého princípu ako systém pohonu vo vytrvalostnom pretekárskom stroji BMW M-Hybrid V8. Schopnosť elektromotora generovať výkon okamžite a inteligentne riadená súhra spaľovacieho motora a elektromotora zaisťujú, že systém M-Hybrid bez meškania reaguje na každý pohyb akcelerátora. Lineárny prenos výkonu, typický pre modely z divízie BMW M, sa tu prezentuje obzvlášť presvedčivo. 8-valcový motor dosahuje maximálne 7200 otáčok za minútu, pretože nový model BMW M5 dopraje svojmu vodičovi pocit neunávneho nárastu výkonu až do horných oblastí zaťaženia a otáčok. Vozidlo zrýchluje z 0 na 100 za 3,5 sekundy, rýchlosť 200 km za hodinu sa objaví za 10,9 sekundy. Maximálna rýchlosť je štandardne obmedzená na 250 km za hodinu, no voľba balíka M-Drivers Package posúva obmedzovač až na hodnotu 305 km za hodinu. Okrem dvoch turbodúchadiel typu Twin Scroll a vstrekovania High Precision Injection, pracujúceho s maximálnym tlakom 350 barov, obsahuje najnovšia verzia technológie M-Twin Power Turbo aj plne variabilné časovanie ventilov Valvetronic a variabilné časovanie vačkového riadeľa Double Vanos. Športový výfukový systém nového modelu BMW M5 počiarkuje zážitok z výkonu s mnohostranným a emocionálne strhujúcim zvukom motora. Vyznačuje sa elektricky ovládanými plynule nastaviteľnými klapkami a 2 pármi dvojitých koncoviek výfukového potrubia známymi z iných modelov M, pričom každá má 100 mm čiernu chromovú koncovku. V čisto elektrickom režime jazdy dokáže nový model BMW M5 dosiahnuť maximálnu rýchlosť až 140 km za hodinu. Vysokonapäťová batéria umiestnená nízko v podlahe vozidla poskytuje kapacitu 18,6 kWh využiteľnej energie, čo podľa cyklu VLTP umožňuje bezkonkurenčný elektrický dojazd do vzdialenosti 67 až 69 km. Batéria pritom nijako nezasahuje do interiéru ani do batožinového priestoru. Kombinovaná nabíjacia jednotka nového modelu BMW M5 umožňuje nabíjanie striedavým prúdom až do výkonu 7,4 kW. To znamená, že vysokonapäťovú batériu v novom modeli BMW M5 možno nabiť z 0 na 100% za 3 hodiny a 15 minút. Silu generovanú spaľovacím motorom a elektromotorom prenáša na vozovku 8-stupňová automatická prevodovka M-Steptronic s radiacím softvérom DriveLogic a funkciou Launch Control, systém pohonu všetkých kolies MX-Drive, ktorého uprednostňovanie zadných kolies sa obzvlášť výrazne prejavuje v režime 4WD Sport. Vodič si však môže zvoliť aj režim 2WD. V tom prípade posiela pohon výkon výhradne na zadné kolesa s vypnutým stabilizačným systémom DSC, čo osloví skúsených vodičov, ktorí uprednostňujú nefalšovaný a čistokrvný zážitok z výkonu.
Táto ďalej vylepšená verzia pohonu MX Drive, podobne ako elektronicky riadený aktívny diferenciál M na zadnej náprave, prešli úpravami tak, aby sa naplno prispôsobili špeciálnym výkonnostným potrebám a vlastnostiam pohonu M-Hybrid. Konštrukcia podvozku nového modelu BMW M5 zahŕňa prednú nápravu s dvojitými priečnými lichobežníkovými ramenami a 5-prvkovú zadnú nápravu s kinematikou a elastokinematikou upravenou na mieru, plus množstvo ďalších špeciálne vyladených komponentov. Hrebeňové riadenie M Servotronic s elektronickým posilňovačom a variabilným prevodom riadenia dostalo pevné spojenie s pomocným rámom prednej nápravy, čo zabezpečuje optimálnu spätnú väzbu od vozovky a vysoký stupeň presnosti riadenia. V spojení so širokými rozchodmi kolies vpredu aj vzadu a vynikajúcou torznou tuhosťou karosérie a uloženia podvozku vytvára táto kombinácia jazdné vlastnosti, ktoré preslávili modely BMW M. Súčasť štandardnej výbavy tvorí aj adaptívne M odpruženie s elektronicky riadenými tlmičmi a integrované aktívne riadenie, ktoré natáča zadné kolesa až do 1,5 stupňa na každú stranu. Vyladenie špecifické pre M, individuálne voliteľné nastavenia a možnosť individuálneho nastavenia tlmičov na každom kolese optimalizujú spojenie karosérie s vozovkou a maximalizujú rozšírenie schopností vozidla od každodenného jazdného komfortu až po dynamické schopnosti pripravené na preteky. Natáčanie zadných kolies podľa potreby zlepšuje smerovú stabilitu pri vysokej rýchlosti, ako aj agilitu a pohodlie pri manévrovaní. Trakcia, obratnosť a smerová stabilita profitujú z obmedzenia preklzu kolies v blízkosti akčného člena a zo sieťového prepojenia všetkých riadiacich systémov v rámci integrovaného nastavenia riadenia priečnej dynamiky. Štandardné brzdy M-Compound a voliteľné M-Carbon keramické brzdy, ľahšie približne o 25 kg, spolupracujú s integrovaným brzdovým systémom, ktorý dáva vodičovi možnosť nastavenia dvoch reakcií brzdového pedálu. Oba systémy využívajú 6-piestikové brzdy s pevným strmeňom na prednej náprave a 1-piestikové brzdy s plávajúcim strmeňom vzadu. Štandardom sú perforované brzdové kotúče s priemerom 410 mm vpredu a 398 mm vzadu. Okrem M špecifického ovládacieho panelu na stredovej konzole obsahuje progresívny kokpit nového športového modelu BMW M5 aj novo navrhnutý kožený M-volant s plochou spodnou časťou a podsvietenými tlačidlami, M multifunkčné sedadlá so širokou škálou elektrického nastavenia a zakrivenú obrazovku BMW Curve Display, ktorá rovnako ako štandardne dodávaný BMW Head-Up Display zobrazuje obsah špecifický pre modely z divízie M. Svetová premiéra nového modelu BMW M5 sa uskutočnila na podujatí Goodwood Festival of Speed v Anglicku v júli 2024, pričom výroba v závode spoločnosti BMW Group sa začala v ten istý mesiac. Celosvetové uvedenie nového modelu BMW M5 na trh zároveň sprevádza aj predstavenie nového modelu BMW M5 Touring.